Ľudia, akože nechcem, ja by som tak rád nadával, ale nemôžem kvôli YouTube. Nie, on sa odpojil s Mateom. Nie, ten, čo má Matea, je iný. Lebo ten druhý typ ho dal inému. Poďte vedľa mojej bejsky rýchlo. 13 sekúnd tu má typka. Lupiny pizza není. 3, 2, 1. Tripi tropi. Tripi tropi tropa tripa. Ne. Prosím, že nie. Ale tak... Nie, Juraj! Aj, Bože. Sorry, ja som zabudol, že ja... Ne. Toto. Juraj, vynechaj. Nehádajte sa, bo ešte nebude mať ani jeden like na tomto videu. O 9 minút je update. Robo? Čo? Robo? Iba teraz som tu prišiel. A pozdrav do videa, my natáčame. Čak teraz som tu iba prišiel. Pozdrav do videa, natáčame. Dobrý. Good morning. Robo, pripojí sa na nás. What are you playing? Bo mňa okradujú akože slušne. Poďte, za 10 sekúnd sa otvára base. A prečo ma pačete? Mateo, poďte, tu je ten tvoj Mateo. Dobre, bežím. Kde ste? No typek. Mlatio. Leo, toč normálne videá. Ja točím livestream. No, za chvíľu sa mi vypína livestream. No? Vieš čo? No? No. Ukradol som toho zombie tralala. Hej? Debil. Aj pičoné makina. Pičoné makina. Ako viete, čo myslím, nie? Aj. Vieš, akože pičoné makina je Elon Musk. Čo? Prečo? Tak je v Tesle. Není Toľko má